Dnes s Martinom rozoberieme témy, s ktorými zaručene nechcete mať nič spoločné. Pripravila som si pre Martina pár otázok, ktoré vám tému exekúcií skutočne priblížia. Martin, ahoj. Ahoj. Môžeme začať tak zľahka a prvá otázka, ktorá bude určite všetkých zaujímať, je, že odkedy sa venuješ exekúciám? Tak úplne prvý prípad, ktorý som mal, bol v roku 2019, kedy ma oslovila klientka na nehnuteľnosť v mojej ponuke, ktorú chcela kúpiť, a ako protihodnotu ponúkala svoju nehnuteľnosť, ktorú mala v exekúcii, a mala tých ťažkostí naozaj veľa. Vtedajší šéf ma naučil, ako to celé zvládať, čo si mám všímať, a tak sme jej pomohli a tým sa začala moja cesta exekúciami. A kde si vlastne nabral tie skúsenosti, lebo zo dňa na deň sa asi nenaučíš, ako s takýmito klientami pracovať? No, áno, keďže odtedy tých prípadov bolo viacero a nevedel som každému okamžite pomôcť, tak som častokrát absolvoval konzultácie alebo sedenia u rôznych exekútorov, správcov konkurznej podstaty, v advokátskych kanceláriách, takisto aj u dodávateľov elektriny, plynu, vody a kanalizácie, alebo poprípade daňových poradcov. No a tie informácie som postupom času nazbieral tak, aby som ich vedel zužitkovať. Ja, tak to je naozaj, že kopu stráveného času, Áno. ktorý asi tí ľudia ani nevidia, ktorý si tam musel stráviť. Tak ja im to nehovorím. Ja už im to dávam iba ten výsledok tej služby a vlastne tie informácie, ktoré mám a znalosti, tak ich potom v tom procese zúžitkujem. Bolo asi pár telefonátov alebo spoločností, kde som si povedal, že asi niekomu stúpam na otlak. Hej, a asi sa niekomu miešam do biznisu, takže tak boli prípady, kedy mi aj nejaká slza vyšla z oka. Bol som pri tom, keď sa vylamovali dvere za pomoci kľúčovej služby asistencie polície.